Kam smeruje Adam? Bože môj, veď letí na sever. Boeing 737 je úplne mimo kurzu. Adam 574, potvrďte našu pozíciu. Posádka robí, čo môže, aby vrátila lietadlo na plánovanú trasu. To je príšerné. Zápasia so silnou búrkou. Naraz sa lietadlo začne prudko nakláňať. Dvíhajte! Dvíhajte! Život 102 ľudí na palube je v ohrození. Adam 574, stredisko Júžan. Potom let Adam Air 574 záhadne zmizne a niet po ňom ani stopy. Letecké katastrofy. Toto je pravdivý príbeh, založený na oficiálnych správach a výpovediach očitých svedkov. Havária letu 574. 1. január 2007, Surabaya, Indonézia. Je nový rok. Oslavuje ho celá krajina. Na letisku v Surabáji vládne čulý ruch. A nie len preto, že sú sviatky. Indonézia zažíva rozmach malých leteckých spoločností. Mnohí ľudia sa rozhodli využiť lacnejšie lety. Pre priemerného Indonézana znamenala explózia nízkonákladových prepravcov oveľa reálnejšiu možnosť nasadnúť do lietadla a cestovať. Jednou z nových leteckých spoločností je aj Adam Air. Tu Adam 574, žiadame povolenie na štart. Adam 574, pripravte sa a čakajte. Adam Air mal úspech, pretože do leteckej dopravy priniesol svieži vietor. Prezentoval sa optimistickými farbami, mal výrazné oranžovo-biele lietadlá, posádky nosili nápadné uniformy a všetko išlo ako po masle. Kapitán Refri Widodo lieta v spoločnosti Adam Air 6 mesiacov. Dnes je veliteľom letu 574. Ide o krátky vnútroštátny let. Jeho kopilota Yogu Susanta zamestnáva spoločnosť už takmer 1,5 roka. Pred rozmachom lacnej leteckej dopravy by si mnohí pasažieri podobný let nemohli dovoliť. Leteckú dopravu využívalo čoraz viac ľudí, pretože si mohli dovoliť letenky. Kvalita služieb súvisiacich s lietaním im bola viac menej ukradnutá. Dôležitejšie bolo to, ako sa čo najlacnejšie dostať z bodu A do bodu B. Dnes je na palube 96 cestujúcich a 6 členov posádky. Dispečeri sa naplno venujú lietadlám na zemi aj vo vzduchu. Adam 574, máte povolenie na štart. 80 uzlov. Rozumiem. Vzletová rýchlosť. Dvíhame. Posádka má pred sebou rutinný dvojhodinový let. Zo Surabáje na ostrove Jáva do Manady na ostrove Sulawesi je takmer 1700 kilometrov severovýchodným smerom. Začína sa obdobie dažďov. Poveternostné podmienky sú nevyspytateľné. Meteorológovia očakávajú silné búrky. Kapitán Widodo vie, že musí počítať s nepriaznivým počasím. Točte doprava priamo na Fando a stúpajte do letovej hladiny 330. Rozumiem, točiť doprava priamo na Fando a stúpať do letovej hladiny 330. Adam 574. Niekoľko minút po štarte aktivuje posádka autopilota.
Lietadlo bude riadiť palubný počítač, ktorý ho má navigovať určenou trasou do Manady. Prechádzame letovou hladinou 220 a stúpame na hladinu 330. Rozumiem, Adam 574. Pokračujte priamo na Diolu. Potvrdzujem. Pokračovať priamo na Diolu. Adam 574. O 22 000 stôp nižšie sledujú dispečeri LED na radare a potvrdzujú, že má správny kurz. Lietadlo sa dostáva do menšej turbulencie. Po necelej polhodine od štartu si riadiaci dispečeri všimnú niečo neštandardné. Kam smeruje Adam? Bože môj, veď letí na sever. Let 574 sa vychýlil z kurzu a smeruje do silnej búrky. Dispečeri nevedia prečo. Áno. Na palube lietadla sa piloti pokúšajú zistiť, do akej miery sa vzdialili od plánovaného kurzu. IRS, rozdiel 28. Hľadajú chybu v počítačovom systéme, ktorý riadi navigáciu. Prosím o chvíľku pozornosti, hovorí kapitán. Čaká nás menšia turbulencia, preto žiadam všetkých cestujúcich, aby sa vrátili na svoje miesta. Dispečeri chcú vrátiť let 574 na pôvodný kurz a navádzajú ho na traťový navigačný bod Diola. Adam Air 574, udržujte hladinu 350 priamo na Diolu. Potvrdzujem, letová hladina 350 priamo na Diolu. Adam 574. Kým sa tam lietadlo dostane, musí prejsť mimoriadne nepríjemnou búrkou. Do trupu lietadla naráža vietor rýchlosťou 137 km za hodinu. Bičujú ho krúpy aj dážď. V takomto počasí nevidno takmer nič. A počasie nie je to jediné, z čoho majú piloti vrásky na čele. Stále sa pokúšajú zistiť, prečo navigačný systém lietadla nefunguje tak, ako má. Stratiť sa niekde nad morom, to je ako zlý sen. Pretože ak vám zlyhajú navigačné zariadenia, alebo ak im prestanete dôverovať, veľa možností nemáte. Kopilot Susanto hľadá riešenie v palubnom manuáli. Lieta si to ako bambusová lodička. Kapitán Vidodo nevie, kde je. Musí zistiť aktuálnu radarovú polohu lietadla. Potvrďte našu pozíciu. Adam 574, potvrďte našu pozíciu, prosím. Adam 574, vaša pozícia je 125 míľ od Mike Kilo Sierra a križujete radiál 307 Mike Kilo Sierra. Nad Makasarom nie je dobré počasie. Búrka je stále silnejšia. To je príšerné. Ak niečo neurobíme, budeme blúdiť. Kapitán Vidodo chce prevziať navigáciu lietadla do vlastných rúk. Na počítač sa už nespolieha. Prepnite IRS do manuálneho režimu. Náhle sa ozve varovný signál. Dochádza k úplnej deaktivácii autopilota. A po chvíli začnú Susantovi zlyhávať viaceré počítačové systémy. Posádka si nevšimne, do akej polohy sa dostáva jej lietadlo. Let 574 sa nakláňa pod nebezpečným uhlom. Zadajte tieto hodnoty. Nebezpečný náklon, nebezpečný náklon.
Ak sa prekročí kritický uhol náklonu, môže sa lietadlo so 102 ľuďmi na palube dostať do nekontrolovateľnej špirálovej vývrtky. Prepnite to. Vráťte to na navigačný režim. Rozumiem. Prepnite to na navigáciu. Kapitán Widodo chce opätovne aktivovať počítačový navigačný systém. Lietadlo je stále v nebezpečnom náklone a navyše smeruje nosom k zemi. Ďalší varovný signál upozorňuje pilotov na to, že lietadlo začína prudko klesať. Netočte doľava, toto je náš kurz. Dvíhajte! Dvíhajte! Adam 574 stredisko Yujang. Adam 574 stredisko Yujang. Adam 574, radarová služba riadenia ukončená. Kontaktujte riadiace stredisko Yujang na frekvencii 128-1. Nepochopiteľné. Let 574 záhadne zmizol. Správy o zmiznutí letu 574 sa rýchlo šíria. Indonéska vláda organizuje pátracie a záchranné tímy, ktoré majú nájsť stratené lietadlo. Pátracie a záchranné činnosti bude koordinovať vrchný veliteľ indonéskych vzdušných síl Edi Suyanto. 1. januára 2007 za mnou prišiel zástupca operačného veliteľa vzdušných síl a informoval ma, že lietadlo Adam Air nepristálo v Manade, kam malo namierené. Informáciu o stratenom lietadle dostáva aj NTSC, Indonésky úrad pre bezpečnosť leteckej dopravy. Jednou z úloh NTSC je zisťovanie príčin, ktoré viedli k akejkoľvek leteckej havárii na území Indonézie. Vyšetrovanie prípadu Adam Air 574 bude viesť Franz Venas. Ak sa stane nejaké letecké nešťastie alebo vážnejší incident, prvým krokom je sumarizovanie všetkých dostupných informácií a zostavenie vyšetrovacieho tímu, ktorý sa potom vyšle do inkriminovanej oblasti. Vyšetrovatelia spolupracujú so strediskom riadenia letovej premávky a pokúšajú sa lokalizovať poslednú známu polohu letu 574. Dostal som informáciu, že Adam Air zmizol z radaru niekde nad Madženským morom. Radar zachytil lietadlo naposledy v čase, keď letelo nad morom a bolo asi v polovici plánovanej trasy. Bude to niekde v tejto oblasti. Lietadlo však mohlo preletieť aj stovky kilometrov potom, ako naposledy zachytili jeho signál. Presné miesto sa určiť nedá. Keď sa to lietadlo stratilo, ľudia boli v šoku. Nemohlo predsa zmiznúť len tak, navyše v dnešnej dobe. Konkrétna poloha nie je známa a vyšetrovatelia musia odhadnúť, akú veľkú oblasť treba prehľadať. Vedia, koľko malo lietadlo paliva a dokážu vypočítať, ako ďaleko mohlo zaletieť od miesta, kde ho na radare videli naposledy. Ak je toto ich posledná známa pozícia, tak sa so zvyškom paliva ďalej než sem nedostali. Do pátrania po lietadle sa pustí viac ako 3000 ľudí. K Indonézanom sa pridá aj loď námorných síl Spojených štátov amerických. Ale oblasť, ktorú treba prehľadať, má rozlohu asi ako Írsko. Pátracie skupiny nevedia, či majú hľadať na vode alebo na pevnine. Kým sa nenašlo nič konkrétne, zostávala aspoň nádej. Prešlo 12 hodín, no pátranie neprinieslo žiadne výsledky. V príbuzných a známych potom zapálila iskierku nádeje správa, že sa našlo niekoľko ľudí, ktorí prežili. Prišla nová správa, podľa ktorej sa v horskej oblasti Polevali našli trosky lietadla a pri nich stovka mŕtvych ľudí a 12 ľudí, ktorí prežili. Záchranné tímy sa ponáhľajú na ostrov Sulawesi v nádeji, že príbuzným privedú blízkych, ktorí prežili. Okrem toho dúfajú, že sa im podarí zistiť, čo sa stalo na palube lietadla.
Keď sa začali šíriť správy o tom, že niekoľko ľudí haváriu možno prežilo, príbuzným tápajúcim v mučivej neistote napadlo jediné. Čo ak je medzi nimi aj moja manželka, sesternica, manžel alebo brat? Vyšetrovatelia, ktorí sa na miesto dostanú ako prví, zisťujú, že šťastlivci, čo prežili, v nezvestnom lietadle vôbec nesedeli. Boli to ľudia z jedného trajektu, nie z lietadla. Ide o pasažierov z lode, ktorá sa potopila počas inej búrky neďaleko miesta, kde sa mal podľa predpokladov skončiť haváriou aj let 574. Záchranné týmy sú opäť tam, kde boli na začiatku. V ľuďoch to vyvolávalo falošné nádeje. Prichádzali z Makassaru a pýtali sa na miesto nešťastia, ale dozvedeli sa, že sa tam žiadne nešťastie nestalo. Pre príbuzných to bolo trpké sklamanie. Hanbili sme sa. Tá správa sa začala šíriť skôr, ako sme si ju stihli overiť. Zverejnením takej informácie sme dostali do trápnej situácie aj indonésku vládu. Od havárie uplynul 1 týždeň. Nádej, že sa nájde niekto živý, sa zmenšuje každým novým dňom. Stále nebolo jasné, kde to lietadlo havarovalo, ako havarovalo a prečo havarovalo. Venus musí v čo najkratšom čase lokalizovať trosky lietadla a nájsť 2 čierne skrinky, ktoré zaznamenávajú komunikáciu v pilotnej kabíne a letové údaje. Obidva zapisovače vysielajú signál 30 dní, potom sa ich batérie vybijú. Deväť dní po havárii letu Adam Air 574 nájde istý rybár 300 metrov od pobrežia ostrova Sulawesi niečo, čo považuje za trosku z lietadla. Nájdený úlomok sa dopraví na základňu indonéskych vzdušných síl, kde ho podrobia detailnej analýze. Franz Venus rýchlo zisťuje, že ide o pravé výškové kormidlo. Ešte si musí overiť, či patrilo Boeingu spoločnosti Adam Air. Sériové číslo v záznamoch sme porovnali s číslom na tej výškovke. Čísla sa zhodujú. Boli sme si úplne istí, že patrila hľadanému lietadlu. Objavený úlomok je dôkazom, že sa lietadlo zrútilo do mora. Pátracie akcie sa môžu zúžiť na oblasť, kde sa našlo výškové kormidlo. Keďže išlo o haváriu lietadla americkej výroby, do vyšetrovania sa zapojí aj Americký národný úrad pre bezpečnosť leteckej dopravy. NTSB posiela do Indonézie leteckého inžiniera Clinta Cruikshanksa. S kolegami z NTSC sme sa sústredili na radarové údaje, rádiovú komunikáciu a meteorologické dáta. Lietadlo sme chceli nájsť na základe analýzy všetkých dostupných informácií. V oblasti, kde majú vyšetrovatelia hľadať trosky lietadla, dosahuje hĺbka mora až 2000 metrov. Potápačov tam poslať nemôžu. Išlo o veľmi veľkú hĺbku, oveľa väčšiu, než sú hĺbky, v akých vo väčšine prípadov vraky lietadiel hľadáme. Indonéska vláda chce, aby náklady na vyzdvihnutie trosiek znášal Adam Air. Vyšetrovatelia sa stretávajú so zástupcami leteckej spoločnosti. Bude to drahé. Na takúto hĺbku si musíme objednať špecializovanú firmu. Zástupcovia Adam Airu tvrdili, že tak ďaleko ich zodpovednosť nesiaha. Naopak podľa vlády a verejnej mienky musia niesť plnú zodpovednosť, pretože sú majiteľmi spoločnosti a lietadlo patrilo im. Letecká spoločnosť odmieta financovať pátranie po vraku, čím spustí sériu zdĺhavých rokovaní. Franz Venus je sklamaný. Ak sa peniaze na prehľadanie morského dna nenájdu, záhada letu 574 zostane nevyriešená. Pre príbuzných obetí je to smutná správa. Pozostalí chceli vedieť, čo sa stalo s ich blízkymi. A chceli aj to, aby sa vláda a Adam Air spojili a vyzdvihli obe čierne skrinky z morského dna. Vyšetrovanie uviazlo na mŕtvom bode.
Hnev verejnosti narastá. Ľudia boli čoraz kritickejší voči fungovaniu spoločnosti Adam Air a aj voči tomu, ako sa k celej veci stavia. Po 7-mesačnom vyjednávaní nastal zlom. Potešili ste ma. Ďakujem. Adam Air napokon prisľúbil účasť na financovaní pátracej akcie. Do prehľadávania morského dna sa 24. augusta púšťa americká spoločnosť Phoenix International, ktorá sa špecializuje na operácie v hlbokých vodách. Situáciu jej komplikuje premárnený čas. Miesto, kde sa lietadlo zrútilo, bolo známe, ale čierne skrinky prestali vysielať signál. Keby sa čierne skrinky nenašli, prípad by bol dodnes záhadou. Pátranie po 2 malých skrinkách, ktoré nevysielajú žiadny signál, je ako hľadanie ihly v kope sena. A čo je ešte horšie, financie na pátracie operácie, ktoré zabezpečil Adam Air, pokryjú len 1 týždeň hľadania. Ako by vám povedali, choďte tam a ak do týždňa nič nenájdete, máte smolu. Po lokalizácii trosiek pomocou sonaru sa na dno mora spustí malá, diaľkovo ovládaná ponorka bez posádky, ktorá bude hľadať čierne skrinky. Tak čo, ako to vyzerá? Pátranie sme začali na mieste predpokladaného dopadu lietadla, ale tam sme nenašli nič. Posuňme sa do 3. kvadrantu. Oblasť dopadu sme vyznačili mriežkovou schémou a potom sme začali systematicky prehľadávať jeden kvadrant za druhým. Skúsme o 3 stupne. Výborne. Pomalšie, pomalšie. Myslím, že tu niečo máme. Spočiatku sme nachádzali iba menšie, ľahšie predmety ako záchranné vesty, podnosy, drobné kovové úlomky. Pozri sa, to je ono. Vyšetrovatelia vidia poprvý raz samotný vrak. To lietadlo je roztrhané na kusy. Stav trosiek naznačuje, že náraz musel byť mimoriadne silný. Z množstva malých úlomkov sa nedalo zistiť, čo bolo príčinou havárie, ale tie trosky svedčili o obrovskej rýchlosti, ako lietadlo narazilo na hladinu. V živote som nevidel lietadlo, ktoré by sa rozpadlo na toľko kúskov. Po 2 dňoch pátrania si Cruikshanks všimne niečo dôležité. Stopni to, vráť sa o 5 stupňov. V ľavej časti obrazovky som si všimol nejasnú oranžovú škvrnu. Poprosil som technika, aby mi to priblížil. To je ono. To je ono. Výborne. Keď sme ten predmet vytiahli spod nánosu bahna, potvrdilo sa, že je to naozaj jedna z čiernych skriniek. Bol to zapisovač letových údajov. Výborne, Joe. Poďme s ňou hore. Boli sme nadšení, že sa nám podarilo získať jednu zo skriniek. Vyšetrovatelia nájdu po krátkom čase aj hlasový zapisovač. Stopni to, tu je. Týždeň uplynul, hľadanie sa skončilo. Vyšetrovatelia dúfajú, že majú všetko, čo potrebujú, aby zistili príčinu nehody. Jediným zdrojom dôkazov boli tie čierne skrinky. Trosky lietadla zostali na dne. Nemali sme ani svedkov. Problém je v tom, že skrinky ležali na morskom dne takmer 8 mesiacov. Môžu byť vážne poškodené. A nie je isté, či poslúžia ako zdroj informácií. Čierne skrinky z letu Adam Air 574 sa dopravia do Washingtonu DC, do Národného úradu pre bezpečnosť leteckej dopravy. Podľa vyšetrovateľov sú laboratória NTSB najlepšou možnosťou, ako zachrániť to, čo sa ešte zachrániť dá. Ak sa čierna skrinka nájde v slanej vode, musí sa umyť čistou vodou a musí v nej zostať uložená dovtedy, kým nedorazí do nášho laboratória. Pri kontakte soli so vzduchom dochádza k chemickej reakcii, ktorá spôsobuje koróziu. Korózia môže poškodiť elektronické komponenty zapisovačov. Ak sú ponorené v čistej vode, reakcia sa spomalí.
Význam údajov z čiernych skriniek závisí od okolností nehody. Ak máte pri vyšetrovaní k dispozícii vrak lietadla alebo všetky relevantné súčiastky, údaje zo zapisovačov nemusia byť také dôležité. V prípade tejto konkrétnej havárie zostali trosky na dne oceánu. A jediný zdroj informácií, o ktorý sme sa mohli oprieť, boli dáta zo zapisovačov. Do Spojených štátov pricestoval aj Franz Venas. Po vyzdvihnutí zapisovačov z morského dna sa ukázalo, že obidva majú poškodenú ochrannú schránku na takých 50–60%. Mali sme isté obavy, ale tie zapisovače neboli v takom zlom stave ako mnoho iných, s ktorými sme pracovali v minulosti. A to nás naplňalo optimizmom. Vedeli sme, že dáta získame, ak ich zapisovače zaznamenali. Technici sa opatrne púšťajú do zdĺhavej práce. V tomto prípade má medzinárodný charakter. Američania požiadali o spoluprácu Austrálsky úrad pre bezpečnosť leteckej dopravy. S ľuďmi z NTSB máme nadštandardne dobré vzťahy a tak sme do štátov poslali špecialistu na zapisovače letových údajov. Najprv treba opatrne vybrať a vysušiť elektronické komponenty s uloženými dátami. Dáta sa potom stiahnu do počítača. Počas náročného procesu získavania informácií zo zapisovačov narazia vyšetrovatelia na problém, s ktorým nepočítali. Situáciu nám skomplikovala jedna skutočnosť, na ktorú sme prišli pri kontrole údržbových záznamov. Podľa nich bol zapisovač letových údajov niekoľko týždňov pred haváriou nefunkčný. Radosť z toho, že sa nám ho podarilo nájsť, vystriedali obavy, že na ňom nebude žiadny záznam. Vyšetrovatelia dúfajú, že sa ich obavy nenaplnia. Máme to. Je tam všetko. Keď sme zistili, že máme všetky dáta, o úspechu vyšetrovania som viac nepochyboval. Dve čierne skrinky poskytnú vyšetrovateľom základnú predstavu o tom, čo predchádzalo havárii letu 574. Dobrý deň, riadiace stredisko, tu Adam Air 574. Prechádzame letovou hladinou 220 a stúpame na hladinu 330. Rozumiem, Adam 574, pokračujte priamo na diolu. Potvrdzujem pokračovať priamo na diolu. Adam 574. Záznam komunikácie dokazuje, že o chybnom navigačnom systéme, ktorý lietadlo vychyľoval od plánovaného kurzu, piloti vedeli. IRS. Rozdiel 28. Sú mimo kurzu. A odstráneniu problému venovali všetku pozornosť. Totálny zmetok. Kam smeruje Adam? Bože môj, vedletí na sever. Adam Air 574. Udržujte hladinu 350 priamo na diolu. Potvrdzujem. Letová hladina 350 priamo na diolu. Ak sa má posádka dostať od jedného navigačného bodu k druhému, musí palubný počítač poznať presnú pozíciu lietadla. Potrebné informácie zabezpečuje zariadenie nazývané IRS, alebo inerčný navigačný systém. IRS zaznamená každé vychýlenie od kurzu lietadla a vypočíta jeho presnú polohu. Informáciu potom posiela autopilotovi. Autopilot potrebuje vedieť, kde sa lietadlo nachádza a kam má ísť. Údaje o výške, kurze a rýchlosti dostáva z IRS. Ak má systém sledovať vytýčený kurz, potrebuje vedieť, odkiaľ lietadlo vzlietlo. IRS sa musí pred štartom kalibrovať. V
V praxi to znamená, že mu posádka zadá pred odletom súradnice východ z jeho bodu a počká, kým počítač dáta spracuje. Vyšetrovatelia si kladú otázku, či systém nenaviedol lietadlo na trasu mimo kurzu kvôli tomu, že mu pred odletom posádka zadala nesprávne súradnice. Franz, skúsme sa na to pozrieť. Odpoveď hľadajú v záznamoch zapisovača letových údajov. Kým boli na Zemi, číslo 7. Áno. Dáta potvrdzujú, že súradnice, ktoré posádka zadala na Zemi, boli správne. Tu sa to začalo. Keď sa však lietadlo dostalo do vzduchu, IRS ho začal z neznámych dôvodov navádzať na nesprávny kurz. Stále viac a viac. Ešte niečo vám chcem ukázať. Toto sú servisné záznamy. Cruikshanks a Venas skontrolujú záznamy o údržbe systému IRS, ktorý bol na palube letu 574. Vidíte to? Je tu viac ako 100 zápisov. Pozrite sa. Tá istá jednotka. Ten istý problém. Záznamy o údržbe svedčia o častých problémoch s navigačným systémom v období 3 mesiacov pred haváriou lietadla. To isté. Vyšetrovatelia nechápu, prečo ten problém spoločnosť nevyriešila. V prípade IRS na palube toho lietadla mali nespoľahlivú jednotku vybrať a poslať ju na kalibráciu alebo generálnu opravu. Keď sa piloti sťažovali na zlyhávajúcu jednotku IRS, letecká spoločnosť ju nikdy nedala opraviť tak, ako mala. Vyšetrovatelia zistili, že ju technici buď vymenili za jednotku z iného lietadla, alebo ju iba vyčistili. Odpojili konektory, nastriekali ich nejakým čistiacim prostriedkom a potom ich znovu zapojili. Funkčnosť jednotky otestovali v pozemnom režime a do denníka potom zapísali, že je v poriadku. IRS patrí medzi mimoriadne dôležité zariadenia. A takýto postup je v príkrom rozpore so všetkými zásadami adekvátnej údržby. Vyšetrovatelia si pustia záznam hlasovej komunikácie a dúfajú, že sa dozvedia, ako sa pod nehodu podpísal zlyhávajúci systém IRS. To je príšerné. Tak niečo neurobíme, budeme blúdiť. Netočte doľava, toto je náš kurz. Dvíhajte, dvíhajte! Podľa toho, čo si vypočuli, dospeli k záveru, že chybný systém IRS sám o sebe haváriu spôsobiť nemohol. Nestáva sa, aby lietadlo havarovalo kvôli zlyhaniu jedného systému. Vyšetrovateľov teraz zaujíma, či pri havárii lietadla nezohrala istú úlohu aj silná búrka, do ktorej sa dostalo. Zmetok. Totálny zmetok. Lieta si to ako bambusová lodička. Potvrďte našu pozíciu. Počasie je známou príčinou leteckých nešťastí. Dokáže sa škaredo pohrávať s lietadlom, aj s dezorientovanými pilotmi. V roku 1977 vletela DC-9 spoločnosti Southern Airways do silnej búrky nedaleko mestečka New Hope v štáte Georgia. Vysadil nám ľavý motor. Motory zahltili krúpy a úplne ich zničili. Odišiel aj druhý motor. Pripravte sa na náraz! Lietadlo sa zrútilo na mestečko. Zahynulo 72 ľudí. Ak majú vyšetrovatelia zistiť, či v prípade letu 574 zohralo nejakú úlohu počasie, musia si vytvoriť ucelenejšiu predstavu o tom, čo sa odohralo v pilotnej kabíne. Chcú vedieť o všetkom, čo posádka urobila a povedala od chvíle, keď odhalila nesprávny kurz až do momentu, keď lietadlo narazilo na hladinu. Technici spoja údaje z oboch čiernych skriniek a vytvoria počítačovú simuláciu letu. Aby sme mali reálnejšiu predstavu o slede udalostí na palube. Vyšetrovatelia sa vrátia do Jakarty a pustia sa do analýzy simulovaného letu. Nad Makassarom nie je dobré počasie.
To je príšerné. Ak niečo neurobíme, budeme blúdiť. Z dát zapisovačov vyplýva, že lietadlo navigoval takmer počas celého letu palubný počítač. Počítačová navigácia naviedla let na nesprávny kurz a preto sa kapitán rozhodol, že bude lietadlo navigovať sám. Prepnite IRS do manuálneho režimu. Kopilot Susanto prepol navigačný systém do polohového režimu, ktorý mal udržiavať priamy vyrovnaný let. Takýto režim umožňoval kapitánovi Vidodovi manuálnu zmenu kurzu. Teraz prepli z počítača na manuál. Prepnutím IRS z jedného režimu do druhého sa dočasne deaktivujú niektoré počítačové systémy. Jedným z nich je ADI, alebo umelý horizont, ktorý posádku informuje o tom, či je let priamy a vyrovnaný. Vypol sa a zostal vypnutý. Okrem straty umelého horizontu mala zmena režimu ešte oveľa vážnejší dôsledok. Tu sa začína ten pravý náklon. Prepnutím IRS z režimu počítačovej navigácie do polohového režimu sa deaktivoval autopilot. Lietadlo sa začalo takmer nepostrehnuteľným spôsobom nakláňať na pravú stranu. Približne o 1 stupeň za sekundu. Kapitán zabudol po prepnutí palubného počítača do iného režimu na jeden mimoriadne dôležitý krok. Mal udržiavať priamy vyrovnaný let dovtedy, kým sa neobnovia pôvodné nastavenia deaktivovaných počítačových systémov. Udržujte priamy vyrovnaný let s konštantnou rýchlosťou dovtedy, kým sa na polohových displejoch neobjavia nové nastavenia. Približne 30 sekúnd. Je to v manuáli. Od kvalifikovaného pilota s výcvikom na Boeing 737-400 sa očakáva, že bude mať všetky potrebné vedomosti. Takýto pilot musí vedieť, že po prepnutí IRS do polohového režimu treba 30 sekúnd udržiavať vyrovnaný let. To však neurobil ani kapitán, ani jeho kopilot. Banálna chyba s tragickými následkami. Vynechaním tohto kroku nastala úplná deaktivácia autopilota. Palubný počítač spustil varovný signál, ale posádka ho ignorovala. Pravdepodobne si vôbec nevšimli, že autopilot prestal riadiť lietadlo. Zo zdanlivej maličkosti sa stal v priebehu niekoľkých sekúnd kritický problém. Zo záznamov vyplýva, že lietadlo malo prirodzenú tendenciu prechádzať do pravého náklonu. So starými lietadlami je to ako so starými autami. Aby išli rovno, potrebujú korekcie riadenia. Počas letu korigoval prirodzený pravý náklon autopilot nadvihnutím krídelka na ľavej nosnej ploche lietadla. Krídelká na koncoch nosných plôch sú pohyblivé klapky, ktorými sa ovláda klonenie lietadla okolo pozdĺžnej osy. Po deaktivácii autopilota sa krídelko vrátilo do neutrálnej polohy a prestalo let korigovať. Lietadlo začalo prechádzať do pravého náklonu. Vôbec si to nevšimli. Bez zásahov do riadenia sa lietadlo nakláňalo o 1 stupeň za sekundu. Pozornosť obidvoch pilotov zamestnával zlyhávajúci navigačný systém. Horizont bol zahalený hustými oblakmi a preto si ani jeden z nich nevšimol, že lietadlo stráca výšku. Nie je neobvyklé, ak sa za podobných okolností dostaví priestorová dezorientácia. Telo vás začne klamať. Na zmysly sa nedá spoľahnúť, pretože vám posielajú falošné informácie. Pilot si myslí, že letí rovno a vôbec nepostrehne, že sa nakláňa na jednu či druhú stranu. Počítačový systém Boeingu 737 vydáva v prípade prekročenia kritického 35-stupňového uhla náklonu varovný signál. Nebezpečný náklon. Nebezpečný náklon. Zapisovač letových údajov potvrdzuje, že kapitán na varovanie reagoval a pokúsil sa let vyrovnať. Dostali zreteľné zvukové varovanie. Nebezpečný náklon. A aj na ne reagovali. Urobili niekoľko drobných zásahov do riadenia. Ale pilotáž to nebola. Mysleli si, že o vyrovnaný let sa postará autopilot a kapitán Vidodo sa opäť sústredil na problematický systém IRS. Ak sa pilot príliš sústredí na riešenie problému s nefunkčnou jednotkou IRS, zabúda na ostatné úlohy, ktorým sa má venovať. V danej chvíli je preňho prioritou nespoľahlivý navigačný systém.
the only priority at the moment. Logika hovorí, aby sa jeden pilot venoval zlyhávajúcemu systému a druhý riadil lietadlo. V tomto prípade sa obaja piloti v maximálnej miere sústredili na chybnú navigáciu a nevšimli si, čo sa deje s lietadlom. Nie je to prvý prípad havárie spôsobenej tzv. Priestorovou dezorientáciou. Podobný osud postihol pred necelými 3 rokmi aj let 604 spoločnosti Flash Airlines, štartujúci z jedného letiska pri Červenom mori. Všimli ste si, čo to urobilo? Kapitán sa venoval zlyhaniu istého palubného komponentu a pravdepodobne stratil orientáciu. Autopilot! Autopilot! Rovnako ako v prípade letu 574 sa kapitán sústredil na problém s palubným počítačom. A jeho lietadlo sa zatiaľ, rovnako ako v prípade letu 574, dostalo do nebezpečného pravého náklonu. Vyšetrovanie dospelo k záveru, že bez možnosti vizuálnej kontroly nemohol kapitán postrehnúť, ako sa jeho lietadlo rúti k zemi. Je to o to tragickejšie, že na počiatku ide len o chybu navigačného systému. V iných prípadoch možno o zlyhanie motora. Ale to neznamená, že sa to musí automaticky skončiť haváriou. Už má 60 stupňov a ani sa nepokúša vyrovnať. Netočte doľava, toto je náš kurz. Dvíhajte! Dvíhajte! Keď sa napokon kapitán Widodo rozhodne konať, celú situáciu iba zhorší. Pri takomto drastickom naklonení na pravú stranu mal kapitán Widodo najprv vyrovnať krídla a potom dvihnúť nos. On urobil pravý opak. Pokúsil sa dvihnúť nos bez toho, aby vyrovnal krídla, čím dostal lietadlo do špirálovej vývrtky. Lietadlo sa nakláňalo stále viac a viac a nechýbalo veľa, aby sa obrátilo na chrbát. Potom tak povediac spadlo z oblohy, pretože sa dostalo do bodu, v ktorom sa už nekontrolovaný pád nedal vyrovnať. Rýchlosť, ktorú lietadlo nabralo pri klesaní, predstavovala takmer 900 km za hodinu a rýchlosť zostupu miestami prekračovala 21 000 stôp za minútu. Lietadlo smerovalo k hladine rýchlosťou, ktorá sa blížila rýchlosti zvuku a prekračovala jeho konštrukčné limity o 150 kilometrov. Príliš prudký zostup. To sa nedá vyrovnať. Takú vysokú rýchlosť nemôže konštrukcia lietadla vydržať. Ten zvuk. To je zvuk lietadla, ktoré sa rozpadáva. Čierne skrinky odhalili príčiny havárie letu 574 a nastolili niekoľko vážnych otázok. Je to jedna chyba za druhou. Piloti mali reálne možnosti a dostatok času, aby takúto situáciu zvládli. Vyšetrovatelia dospeli k znepokojujúcemu záveru. Jedinou technickou poruchou na lietadle bolo zlyhanie jednotky navigačného systému. To však bezprostrednou príčinou havárie nebolo. Rozhodujúce bolo zlyhanie ľudského faktora. Prepnite IRS do manuálneho režimu. Ako je možné, že sa kvalifikovaní piloti dopustili takých katastrofálnych chýb? Netočte doľava, toto je náš kurz. Odpovede treba hľadať v samotnej leteckej spoločnosti. Havária jedného lietadla vyvoláva vážne otázky týkajúce sa indonéskej leteckej dopravy ako takej. Po pilotoch a ich fatálnych chybách počas letu 574 sa vyšetrovatelia zamerajú na ich zamestnávateľa, na leteckú spoločnosť Adam Air. Stretávajú sa s jej majiteľmi. Franz Venas. Adam Air založila v roku 2002 jedna bohatá podnikateľka, ktorá sa volá Sandra Angová. Leteckú spoločnosť nazvala podľa svojho syna Adama, ktorého vymenovala za jej prezidenta. Potrebujeme detailnejšie informácie o výcviku vašich pilotov.
Vyšetrovatelia kladú otázky aj samotným pilotom. Zabezpečila vám spoločnosť nejaký výcvik alebo inštruktáž so zameraním na postup v prípade zlyhania IRS? Nie. Chcú zistiť, ako sa spoločnosť starala o výcvik svojich posádok. A postup pri zvládaní krízových situácií, pri zlyhaní IRS? Nie? Zistenia vyšetrovateľov sú alarmujúce. Nenašli sme nič, čo by svedčilo o adekvátnom výcviku pilota, na ktorom by sa naučil, ako postupovať v prípade náhlej deaktivácie autopilota alebo zlyhania IRS. Ďakujem vám za váš čas, páni. Postupne sa ukazuje, že krátka história tejto leteckej spoločnosti je históriou bezpečnostných incidentov. Vo februári 2006 malo problémy s navigáciou iné lietadlo spoločnosti Adam Air. Vtedy sa let 782 dostal mimo kurzu presne tak, ako posádka letu 574 o 11 mesiacov neskôr. Piloti dostávali chybné navigačné údaje a nedarilo sa im nadviazať rádiové spojenie so strediskom riadenia letov. Nemali si ako overiť svoju pozíciu a 3 hodiny netušili, kde sú. Posádka sa pokúšala zistiť, kde sa nachádzajú. Dispečeri sa pokúšali zistiť, kde je lietadlo a lietadlo blúdilo nad morom. Pilotom zlyhal systém IRS, rovnako ako v prípade letu 574. Lietadlo nakoniec pristálo, ale takmer 500 kilometrov južnejšie ako malo. Jednoducho leteli dovtedy, kým nenašli ostrov, na ktorom bolo letisko. Povedali si, že tam pristanú, lebo ak nie, kde inde. A pristáli. Až na zemi sa potom dozvedeli, kam sa dostali. 6 mesiacov po havárii letu 574 zakázala Európska komisia všetkým indonéskym aerolíniám lety do Európy. Bol to jasný odkaz celému svetu, že my v Európskej únii považujeme všetky indonéske aerolínie za rizikové a neodporúčame ich ani vám. V marci 2008 sa stala ďalšia havária súvisiaca s lietadlom spoločnosti Adam Air. Tentoraz v meste Batam. Lietadlo zišlo z pristávacej dráhy a skončilo na bruchu. Evakuácia prebiehala kurióznym spôsobom, pretože sa nenafúkli núdzové šmykľavky. Bola to posledná kvapka. Vtedy si ľudia povedali, čo je veľa, to je veľa. Ľudia, ktorí to nebrali na ľahkú váhu, ľudia, ktorí sa usilovali o zásadnú reformu v leteckej doprave, takí ľudia boli úplne zhrození, v akom zúfalom stave je Adam Air a nechápali, ako mohli úrady dopustiť, aby to zašlo až tak ďaleko. Bezprostredne po incidente v Batame pozastavila indonéska vláda všetky lety spoločnosti Adam Air a napokon jej s definitívnou platnosťou odobrala prevádzkovú licenciu. Adam Air však nebola jedinou indonéskou spoločnosťou, ktorá mala problémy. Pred týmto incidentom dochádzalo v Indonézii k leteckej nehode približne raz za rok a pol. V mnohých prípadoch išlo o nehody lietadiel nízkonákladových prepravcov, ktorým vláda umožnila nebývalý rozmach. V čase havárie letu 574 bolo v prevádzke viac ako 50 takýchto spoločností. Problém takejto expanzie spočíval v tom, že ju vláda nepodchytila účinnými legislatívnymi normami ani efektívnymi kontrolnými mechanizmami. Aerolínie aj dnes zamestnávajú tisíce ľudí bez potrebnej kvalifikácie, čo dokazuje aj vyšetrovacia správa v prípade letu 574. Negatívna povesť indonéskych aerolínií núti vládu, aby prijímala opatrenia na zvýšenie bezpečnosti leteckej dopravy v celej krajine. Zavádzajú sa hodnotiace bezpečnostné kritériá a spoločnosti, ktoré ich nespĺňajú, dostávajú zákaz lietať. Vďaka reformám počet leteckých havárií s tragickými následkami klesol. Od ich spustenia prešiel rok a pol. Ale zákaz Európskej únie pre indonéske spoločnosti stále platí. Tí, čo poznajú indonéske letectvo, si myslia, že v reformách treba ísť ďalej. Aby sme tu už nikdy nemali žiadny ďalší Adam Air a ani iné spoločnosti, ktoré znižujú náklady na úkor bezpečnosti. To si cestujúca verejnosť nezaslúži. Ľudia majú právo na bezpečnú a spoľahlivú leteckú dopravu.